Ahojte, dnes vám predstavím celkom užitočnú vec a to je prenosný kompresor Xiaomi. Poďte sa na to pozrieť. Ak cestujete, tak je veľmi dôležité práve každý gram vo svojej batožine, aby ste mali čo najmenej a samozrejme každé miesto. A práve na to je určený tento kompresor, ktorý sa vám takto vojde do dlane. Má to svoju batériu, môžete to mať kedykoľvek so sebou, viete kdekoľvek nafúkať pneumatiku. Či už na aute, motorke alebo samozrejme na bicykli. Ja to nosím vám so sebou samozrejme na také väčšie cestovanie. A zatiaľ už som ho dvakrát použil, bol je to veľmi dobrá pomôcka. Konkrétne tento model od čínskeho výrobcu Xiaomi, tak jednoducho sa aktivuje tak, že jednoducho iba vysunieme túto hadicu. Môžete si tu digitálne nastaviť hore-dole, aký tlak má byť nastavený, prípadne máte tam už predefinované nejaké bicykel, auto, prípadne motorku. Dá sa to využiť ako svetlo, to znamená, že vám vie svietiť svetlo pri tom, keď napríklad v noci by ste nafukovali tú pneumatiku. No a samozrejme, tu sa to zo spodu cez USBčko nabíja. USBčko, dá sa to napríklad aj z powerbanky, keby si to mali vybité, tak sa to dá nabiť, prípadne použiť. Čo sa týka toho nafúknutia, tak to si za chvíľku ukážeme, ale behom chvíľky, behom pár minút to vie nafúknuť jednu pneumatiku. A nezabera to veľa miesta v tej batožine. To je dôležité. Takže poďme si to vyskúšať, ako to funguje. Ak vás takýto kompresor zaujal, tak dole pod videom na YouTube nájdete aj odkaz, kde si ho môžete kúpiť. Veľmi dobrá vec. Takže, moje meno je Škorpo, jazdite bezpečne, majte sa pekne. A nezabudnite odoberať tento kanál, keby ste chceli vidieť viac takýchto užitočných videí. Majte sa.